Kovačič na nové médium získal už vyše 300 000 eur. Zakladáme 360. Ďakujeme vám za podporu na Donio v Skáti. Zo slovenských televízií sa začali vytrácať nielen moderátori politických debát, ale najmä kritické reportáže a investigatíva. Prinesieme každý deň kvalitnú kritickú žurnalistiku, nové zistenia a odhalenia. Demokracia však nedokáže prosperovať bez slobodných médií. Potrebujeme preto vašu podporu, aby sme založili projekt 360. Crowdfundingová kampaň na podporu média 360 sa stretla s obrovským úspechom hneď od začiatku. Stanovený cieľ vo výške 50 000 eur bol dosiahnutý už za pár hodín po spustení kampane. Po dosiahnutí prvého cieľa bola kampaň rozšírená o nový cieľ – vyzbierať 100 000 eur. Aj tento cieľ bol dosiahnutý s neuveriteľnou rýchlosťou. Tretí cieľ – 200 000 eur bol dosiahnutý v priebehu niekoľkých hodín, čo jasne ukazuje veľký záujem o projekt a podporu, ktorú Kovačič dostáva od verejnosti. Spolu s Michalom Kovačičom budú na projekte 360 pracovať aj ďalší skúsení žurnalisti. Medzi nimi je Adel Gannam, ktorý rovnako ako Kovačič nedávno opustil TV Markíza, a Barbora Šišoláková, bývalá redaktorka RTVS, dnes STVR. Tým sa zameriava na vytváranie obsahu, ktorý bude dostupný vo forme videí, namiesto klasických písaných článkov. Tento nový prístup má za cieľ priblížiť spravodajstvo mladšiemu publiku, ktoré preferuje dynamické a vizuálne formáty. Médium bude internetovým projektom, ktorý prinesie aktuálne spravodajstvo, reportáže z parlamentu a vlády, ako aj hlbšie diskusie a rozhovory na aktuálne témy. Kovačič zdôraznil, že jeho cieľom je viesť médium tak, aby sa v ňom našiel priestor pre každý názor a každú stranu, no s dôrazom na pravdu a fakty. Bude sa venovať aj citlivým témam, ako napriem si práva LGBT komunity, a bude sa snažiť ponúkať vyvážené pohľady na tieto otázky. Viac sa dočítaš na našom webe.